Dnes sa rozprávame s Lajošom Dudášom, ktorý dosiahol výborné úspechy, čo sa týka karate. Ako si ty začal s karate? Priviedol ťa k tomu niekto z rodiny, mal si nejaký vzor, alebo ten impuls prišiel od teba, znútra? No, ku karate som sa dostal cez filmy, ako malý. A môjim veľkým vzorom bol v tých časoch Jean-Claude Van Damme. Na jeho filmoch som proste vyrastal a to sa mi ľúbilo. A ty si začal trénovať sám? Som sa sám učil na základe tých kopov a úderov, čo som videl v celke. A po nejakých 2 rokoch, rok a pol, som sa stretol s tedajším karatistom, ktorý chodil na tréningy. Pri behaní sme sa stretli spolu a on mi navrhol, ako ma videl kopať a udierať, navrhol mi, aby som začal chodiť na tréningy. Povedal mi, kedy sú tréningy a aby som tam išiel, lebo vidí, že to robím aj bez tréningov a že sa mu páči to, čo robím. A viem, že ty si trénoval aj mladých karatistov už tu v Šahách. Ešte to robíš, alebo už nemáš ani možnosť, keď sa T18 zatvorila? Nie, možnosti sú, T18 sa zatvorila, ale tréningy ostali. Tréningy sú. Tréningy sa robia na severnej základnej škole, na slovenskej telocvični. Tam sa robia tréningy 2-3 do týždňa. A napríklad tento rok mal byť 20. ročník Hončianskeho pohára. Ten bude, alebo sa zrušil? Ten už nebude? Ten už nebude. Ten skončil, lebo v Šahách není taký priestor ešte jeden, čo sa týka kapacity. Ako aj divákov, aj súťaže. Nie sú tam ani také sociálne priestory ako záchody a tak ďalej, šatne, prezliekanie, tréningové miesta a tak ďalej, takže tým pádom v Šahách nefunguje ani jedna telocvičňa není aktuálna na takýto turnaj. Ale je to ináč ľúto, podľa mňa. Tak ľúto je všetko. Aj na Hončianskom pohári vždy bolo vidno, že ľudí zaujíma karate, vždy to tam bolo preplnené. To je prvý ročník, keď to nebude. Uvidíme, ako sa k tomu aj ľudia postavia, ako sa k tomu aj mesto postaví a či to vôbec bude mať, aký to bude mať dopad, lebo aj čo máme dobré skúsenosti s Talianmi, aj s Rumunmi, aj s Maďarmi, aj s týmito všetkými zahraničnými, ktorí chodia na tie turnaje pravidelne, máme s nimi nejaké družobné vzťahy, že napríklad my chodíme k ním, takisto oni chodia k nám, teraz to proste bude narušené. S tým, že to my nebudeme vedieť zorganizovať, alebo nebude sa dať kde to zorganizovať. Nevieme, uvidíme. Je to hviezda. No, je to do budúcnosti, že čo bude, ako bude. A dúfam, že z toho bude ešte niečo. A ty si v roku 2004 získal ocenenie od primátora mesta Šahy za vynikajúce športové úspechy v karate. Ceníš si toto ocenenie, alebo máš aj nejaké hodnotnejšie? To je ocenenie, ktoré si cením ako športovec, lebo tak každé ocenenie je vlastne nejaký druh hodnotenia. A napríklad, čo sa týka už či ako jednotlivca, alebo ako tímu, aké najlepšie úspechy si dosiahol? Tak ako tým sme sa zúčastnili, ako šanský tým sme sa zúčastnili 2-krát na majstrovstvách Európy. Z toho raz sme dostali asi do prvej 8 medzi najlepšími, tam sme potom prehrali. Druhýkrát sa to nepodarilo kvôli tímu, nebol veľmi dobrý tím. A jednotlivcoch som najviac, tak na tom sa zlomilo celé karate, tak poviem, ako je pravda, že vyhral som majstrovstvá Slovenska v roku 1999 ako senior a to bol proste ako na Slovensku môj najlepší úspech. Pred tým mesiacom bol druhý na Slovensku, to ešte boli za juniorov
Ohľadom trénovania mladých ľudí, mladých karatistov, ako šánovský klub sme na tom relatívne na Slovensku na takej strednej úrovni. Máme aj dobrých, máme aj horších. Veľkou nevýhodou je šánovského karate to, že nemáme stredné školy a vysoké školy, do ktorých mladých ľudí proste chodia a aspoň dovtedy trénujú, pokiaľ nechodia do tých stredných škôl. Najväčší šánovský problém vidím ja v tom, že mladých, ktorí ich trénujú a ktorí začalo to baviť a dostali sa na určitú úroveň, tak odchádzajú na stredné školy, odchádzajú na vysoké školy a tým pádom buď tam bude robiť to karate ďalej, keď si to myslí, že áno, že chce pokračovať v tom celom, alebo to prestane a nebude to robiť už vôbec. Tak ja ti len pekne ďakujem za to, že si obetoval kus zo svojho času pre nás a dúfam, že mladí ľudia si zoberú niečo z toho, čo si nám dneska povedal. Ďakujeme ti. Môžete zakývať.